tým bábkovým divadlom, čože my sme sa poznali z divadla z Nitry, takže to bolo vynikajúce obsadenie. Potom, keď som mala tých 16-17 a točila som Marketu Lazarovú, tak to už bola taká naozaj ako veľká rola, profesionálna, To není nějak originální otázka, no prostě je to jeden z mnoha filmů, který jsem natočil a protože se většinou otázky... Takú otázku, keďže je na Slovensku, že či postrehol, pretože sú tu na izbách aj televízory, že práve teraz jedna konkurenčná televízia dala